Čaute ľudia, dneska si zahráme Nightlight, ako vždycky sami. A kto to tu je? Čau, ty čo tu robíš? Čo tu robíš? Však mi odpovedz, nie? Máš voice chat. Však odpovedz. No. Tak mu napíšeme do... Dobre, tak poď. No hej, a dúfam, že sa nám to podarí, lebo vieš, že vo dvoch je to oveľa ťažšie. Si pozriem zatiaľ svoj skiny. Kto by ste nevedeli, tak toto je kanál Kluter, takisto ako sa volá. A dneska spoločne natočíme hororovku Nightlight. Akože dá sa povedať dosť strašidelnú, teda pokiaľ tu je ten príšera. Ja to skipnem, ako už viete, ja už som to natáčal. Takže môžeme ísť. Zoberieme si kojníky. Hrnieme pár skriniek. Háčko! Mám háčko. Ale dávaj pozor na príšeru, pretože je oveľa OP. Počkaj, ale mám nápad. A kto by ste nevedeli, volá sa Alex. Počuj, poď sem dolu. Prečo sa schovávaš? Dobre, dobre. Okej, poď. Ja sa na to stále latním, aj keď som to v minulom videu mal. V minulom videu som toto mal. To si vypni. Ale ja som sa skoro... Prečo som sa zlákol na tom? Aha, sviečka. Ja som sa jumpscare od teba, potom jumpscare od toho typka a jumpscare... No, dúfajme, že... Mám zapálku znova. Hlavne si nemieňajte zapálky, menej. Ičko, nám ide rýchlo. Čo sa to... Okej, ide noob za tebou. Ale ja som sa znova... Čo bolo? Okej, ten halloweensky update dodáva dosť veľa scary. Neschovávaj sa však poď hore. Hore on nemôže. Tam ťa to neschová, skúšal som. Nejaké skrinky. No, tak ja neviem. Bloxikola, ale to si musím kúpiť. Aha. Našiel si, ide po tebe príšera? Jaj, tak poď za mnou, nie? Ja som vyšiel po rebríku. Ja ťa vidím, tu na som. Zapálime si sviečku. Okej, ja som si ju práve zapálil, takže poď. Ja mám, a to je zlý nápad, lebo on nás potom chytí obidvoch, vieš. Počkaj, však tu nás som to už skúmal. Tak poď sem. Už som sa bál, že ide. Ide. Okej, poď. Ideme sem, len dúfaj, že tu nebude ten týpek. Počkej, čo viem? Ja ťa viem jumpscarnúť, ale to neurobím. Pre každý koň normálne. Okej, takže teraz pôjdeme... No tak to ne. Tu nás sme neboli, Alex. To bolo dobré. Tu na otvorme skrinky. Nič. Niečo. Dobre, poď
Tuto dole, tu nás sme ešte neboli na tejto strane. Oh, no. Dobre, neviem, čo sa práve teraz deje. Tu nás sú pekní. Tu nám budú. Nevidím, Maťo. Ale ja vidím písmenko. Ja som tu na. OK, takže ty na mňa znova počkáš. Ja tu sa schoval v skrini. No tak OK, ale... ja však ja viem, ale to nepomáha. Hej, lenže ja neviem, kde si. A mňa hlavne naháňa Nightlight Prishera. Idem za tebou. Už ťa vidím. Ale no tak, ja to musím revivenúť. Koľko máš ešte času? Netuším, ale... Veľmi málo. A nehyb sa hlavne, aby som ťa vedel revivenúť rýchlo. Lebo buď to nestíhaš, alebo umreš. Ona mi zasla sviečku. OK, ale zlý nápad, lebo tá príšera, keď sme spolu, tak potom je dosť možné, že nás zabije obo. Poď za mnou. Nie tam sme už boli. Tu nás sme začínali. Poď za mnou. Minecraft. Ja viem, neviem prečo to tu je, ale... Keď počuješ stopy, tak on spínu vojť noči. Akorát problém je, že on ťa vie zabiť aj v skrini, takže... Dobre, tak poď. Tu nás sme neboli. Dobre. Alebo boli? Tak ja neviem pravidla tejto hry. Tu nás som nebol, ale... OK, super. Na chvíľku sme konca, ale... Však aj tak ideme spolu. Tu nás si bol? Tu nás odzadu niekedy býva. Tak... to čo tam je? Ide po mne. Hej, mne slnko svieti. Ale máš ten meč. Mám ešte jednu. Ale akože napáda nás oveľa. A to nie je vlastne Ináč vieš, že vlastne... tu ne! A tam je tá príšera. Tu ne je jedna. No. Ja mám dve. No. Však kľudne, ja mám dve. Tu nás sme za mňa už boli. Hej, boli. Aha, Shrek Potter. No. Ale... No, tak to... Maťo, ty nie si Harry Potter, ale Harry Potter. Počuj, ja viem. Nechcem pokúšať ísť znova do podzemia, takže... Prečo si šiel hore? Tam sme to celé neprehľadali? Ešte dve písmená. Neviem. To ma dosť nepokojuje. Asi nie, lebo som našiel meč. Alebo sme si ju proste len nevšimli. Ide za mnou príšerka. Príšerka SRO. Ja viem, že tam DRRO. Yes. Dobre. Tu na je. Mám ju, poď rýchle. Perkojne a ideme. Dúfam, že nejde. Nepočujem ju, ale okej. Okej, poď rýchle, strhaj, ono ide za nami. Tak čau. No jasné. Yes. Čo, prečo to máme urobiť ešte raz? Ale aby som toto asi aj skončil, nie? Teraz to ale musím prehľadať. Dáme Ečko. Ale bude to na tých istých miestach. Pravdepodobne sa prišla nejaká ďalšia príšera. Nie. Ja už som to raz dohral. Úplne celé, ale dávno, takže bol aj update veľký, takže čo ja ti viem. Ale...
Bude to ťažšie nájsť, podľa mňa. Ide za mnou príšerka s nami. Tak, ja už nemám sviečky. Teda zápalku. Zápalku? Hej, nemám. A tu na je F. OK, musíme to urobiť čo najrýchlejšie. Čo je ten zvuk, tak prišiel niekto bližšie? Aj, to je tá príšera. To dupanie. Ako? To dupanie, to je tá príšera. Ale nie takéto rýchle dopady, také Ja neviem, tak možno nová príšera, ktorá sem dojde. Možno nová príšera, ktorá sem dojde až teraz. Mám háčko! Ešte, že som zobral tú sviečku. Zápal sa stala. Počuj, našiel som ďalšie písmeno a ďalšiu zápalku. Ide za mnou noob, On vie ísť po rebríku, on ma prenasleduje. Keď tak zomrem ja v knižnici, hej, aby si vedel. Tak, okej. Vlastne, hej, takže ty si pri núbovi. OK, ale ja už nie som v knižnici, ja som hráčom. Ide za mnou príšer. Znova mi zhasla sviečka. A vidím ťa. OK, ale len dúfaj, že tu nikde nebude. Ja som si to ani nevšimol. Dobre, poď tu na. OK, mám sviečku. Teda zápalku, prečo to mám sviečku? Nič tu není. OK. Tam je noob, videl som ho. Je to noob, ale... Nie! Ja mám jednu zápalku. Nesvieti stále, dobre, ideme ďalej. Asi zabralo na teba, takže šťastie. Nezabralo, ale dobre. Ajíčko, tu nás sme neboli. Let's go. No tak ja zapálim. Posledná zápalka. Počúvaj, ešte tu nás sme neboli. Ten týpek? Ja nemám zápalku. Ja nemám sviečku, takže ma vôbec nemôže vidieť. Nemám. Ani ty nemáš, a to je celkom zlé. Počúvaj, dupanie. Ale nie! Ja nemám svetlo, si robíš srandu, tak to je po nás. Aut! A ešte táto sem dojde, no ja som Ináč okej, tak ale ja by som toto aj skončil. Takže čaute ľudia, dajte koment, like a odber. Možno pre ďalšie video. To by som to teda skončil.